Takže čaute ľudia, Andrej vás Pašiak pri dnešnom tagu. Proste bude to ako normálny vlog, bude to taký kapmanček špeciál v jednej významnej udalosti, ktorá sa stala 13. januára 2013. RIP me, som začal na YouTube, víte ako, tak som sa rozhodol, že natočiť tento bonusík, neviem či to vyjde dneska alebo zajtra, možno pozajtra, možno predvčerom, neviem keď to vyšlo. A točím to tu nás Anabelou. Anabela Navežda druhá. Museli sme dať cenzúru, viete, lebo ona je hamblivá trošku a nechcel som to zverejňovať. Je to moja frajerka, práve na stáži v Amerike a fotí sa tam a takto mi posiela fotky na Facebook a ja si to stlačím. Víte ako, tak pustíme sa do toho, teraz uvidíte čo mne. Ich hajse Jakub Fazekáš, nie Pašťák, ako ma všetci poznáte, aby sme si boli hneď zo začiatku úprimní. Mám 14 rokov, ešte nemám 15, čiže nie som mladistvý, takže ma nedisujte. Hovorím vám pekne, nedisujte ma, lebo potom ja zavolám Rytmusovi a ten vám rozkope. Navštívujem základnú školu pre pokročilých ľudí v Jelenci, akože neviem, že som bol z Jelenca, ale chodím tam. Som deviatak, čiže tým pádom som ten najväčší čavo na škole, taký vodca. Najvyšší ešte nie som. Som nadaný na prírodné vedy, ako je fyzika, biológia, dejepis. Keď sme už pri tých prírodných vedách, tak viem veľmi veľa o stromoch a práve preto som sa zamiloval do kalania a pilenia stromov. Najlepšie stromy sú v Ladiciach vo Viniciach a najobľúbenejšie stromy sú dub kanadský. Zásadným pravidlom pravého ladického drevorúbača ako som ja je, že kála stromy nad 7 metrov a s premerom nejakých 35 cm. By the way, moje obľúbené čísla sú také, napríklad, že 3, 4, 7, 11, 43, 47, 11,4. Keď sme už pri tejto téme moje obľúbené veci, tak moje obľúbené farby sú kriklavo-zelená, tmavo-zelená, normálna zelená, ružová, taká béžová a ešte taká bordová, taká ako krvavá a modrá samozrejme. Ich bin very good tank v hre League of Legends. Normálne, že konec. Zankarená, idem hry, jak pila, normálne takto si idem. To je močo. Mám rád Kofovu originál. Originál. Aj Rytmus si píše takéto tie poznámečky predtým, ako nejakú tú pesničku zaspieva, tak si ho napíše. Tak predtým, ako ja poviem nejaký tento slogán, si ho napíšem. Lebo som šéf. Ľudia ma milujú. A ja sa milujem. Mám Adidas Mikidu. A tu mám mať Converse. Moje obľúbené ovocie je kokos. Pijem ho od nevidím do nevidím. Mám ešte aj rád chleba s cesnačíkom, proste lahôdna pre ústa. Tak toto nie je lahôdna pre ústa. Nosím čapicu vnútri, jak šéf. Na veľkú noc skáčem do jazera, jak šéf. Bol som s Ramonom na koncerte, ktorý sa konal v kultúrnom dome Inda Jelenec. Nie som z Jelenca, stále som nie z Jelenca. A mám aj dôkaz, ale nemám ho tu doma. Rád nakupujem New Yorkery, ukážem vám čo mám nakup. Nové trička, gate. Kofola originál. Som veľký fanúšik fotbalu. Som veľký fanúšik hokeju. Som veľký fanúšik basketbalu. Takisto som veľký fanúšik šachu. Keď sa nudím, nosím ponožky. Dneska som sa nenudil, tak to si ich nedal. Rážujem žvejky. Šikera mater to je. Väčšinou ich prehodnem, pretože som hladný. Pravidelne sa učím do školy, teda pravidelne raz za rok. Na ďalší rok sa osťahujem za Nashville do USA a budeme tam žiť veľký život. Pravidelne na sebe cvičím. Nosím boty Land Rover, či ak sa to volá Land Rover a majú oceľovú špičku. Nie je problém, aj pičku majú. Mám veľa followerov na Instagrame. Mám veľa followerov na Twitteri, až három followerov. Som rád, keď mi ujebe deťom.
Som veľký fanúšik Juicea, čiže som Boilerieber. Mám rád londýnsku Chelsea, to je fotbalový klub v Londýne, ktorý si nechápali toho. Som veľmi dobrý hráč vo FIFA, vyhral som nejaké tie divízie 8-7 na Ultimate Team. Mám rád Sadomaso, túto nádhernou ženou to praktikujeme a používame k tomu toto. Ježiš je veľký frajer a za toho futbal. Niekedy, keď budem väčší, by som chcel vedieť chodiť po vode, ako môj Ježiš, normálne cieľovcia prejde, že to by to bol. Mám rád tieto čipsy, sú to veľmi dobré čipsy, odporúčam, to je to výrobca skvelý Namex, ten výrobca. Akože toto nie je reklama, vôbec mi nezaplatili. Proste, mám ich rád, odporúčam. Takú na jazyk. Rád perem v tomto pracovnom prostriedku moje handry značkové diamantové a voňajú po natúr kvetinách, preto ho liepem. Momentálne som v zamilovanej story Student Nadeždou, tak nesnažte sa o mňa, lebo vaša vám najebevá Nadežda, ona má takú ranu, jak oni Jackie Chan, či kopačku na prsto opadneš. Týmto si naozaj nehľadám frajerku, ja som jej verný do konca života, proste to je zlatinko. Rád striekam rastliny a pre bezpečnosť používam túto ochrannú masku. Ja tak sa to robí. Keď chodím domov zo školy, tak idem domov. Hrám profesionálny futbal na profesionálnej úrovni za FC Ledes Dorast. Mám nový notebook značky Acer za 500 000 €. A nechválim sa týmto. Ľudia ma poznajú pod viacerými umeleckými menami, napríklad Meky Pašti, Pašti Zbírka, Mike Pašti, Paš Špirit. Ešte ako ma poznajú, ešte má Pašku Samaraz, to ešte zamali z Osadského, keď som volal s tým, že ho pozdravujem. Dostal som ban na líčku, lebo som rebel a nebojím sa zákonov. Môžu povedať čo, ja to poruším aj tak, lebo som tank. Vlogy točím od svojich 4 rokov, ale nikdy neboli zverejnené a nikdy nebudú. Nikdy. Nikdy! Alkohol pijem iba 2-krát za rok, keď mám narodeniny a keď nemám. Dneska som bol s DJom Jajom, slavný DJ Jelenci a fajčil sme spolu klince stovky. Som žralok a poviem mám jednu pikošku. Som dokonca žralok rúžový. Mám mobil značky iPhone, vyrobený v roku 2010. Na trhu je dosť nový, teda došlo na trh tzv. iPhone. Neumývam si zuby? Aj tak sú biele. Dead magia. Počúvam romské pesničky, proste nie som rasista, toto je dôkaz. Ja si rád vypočujem taký kajkoš. Poď. Chodím každý pátek na čardáše a ideme tancovačky, proste žijeme. Za mladí som dole pri strome hrával street football. Dneska som bol do mesta, normálne také čajore, čo tam boli, že konec. Nic si nepočúval, a som nádejný freestylista, že pokračoval budem v kolajnách, kde je stáko. Na konci vám veľmi majú ukážku z tohto nového albumu, ktorý videl 3 roky. No. Ľudia, ďakujem vám, že ste vydržali týchto nádherných 96-69 faktov so mňou a s mojou pílou a Nadeždou. Proste bolo nám úplne skvelé v tento nádherný večerný deň. Nočný. To je jedno, proste ďakujem, že ste si to pozreli a už sme spolu rok na YouTube, proste je to úplne dokonalé a budeme pokračovať ešte ďalších 8 rokov a potom sa nebudem na to a budem kávať stromy ako Mike Spirit. Jovan ako Jovan. Tak a ešte teda ten bonusík z Freestyle Battle Workout, ideme na to, a.k.a. Pača. Na Mike Pašti na beate, nejaký producent, čo som stiahol z internetu. Jo, ideme rapovať o tejto nádhernej žene, ktorá je z Ameriky. Počúvaj to, ešte si to nepočul. Jo, takýto slogán, ktorý mám ja, nemá nikto. Nadežda, včera som ťa tam dal a ty si zakričala auč. Normálne som nechápal, že som taký veľký klaun. Som sa pozrel do zrkadla a videl som tam veľkého ananása. Nebol to môj ananás. Ja mám ananás v ďalekej Indonézii. To sa nerimovalo. Neviem, ja to nejde mi to dneska. Neviem dávať také dobré rýmy.